No, akože áno, je tu toho celkom dosť, ale to video nebudeme preberať všetky, budeme preberať iba tieto tri, čo mi došli, pretože som toho nejak naobjednával veľa, nejak som to troška mierne prehnal viac a som sa troška rozhodol, že budem musieť zmeniť aj ten systém, alebo teda ne že systém, ale asi veci, ktoré budem kupovať a jak, pretože troška pôjdem teraz do nejakých iných sérií, inších a s ďalším unboxingom, ak tam bude teda také vysvetlím. Ja dneska asi natočím všetky tri, takže sa pripravte na to, že asi ďalšie tri unboxingy budú v rovnakom tričku. Dobre, takže prvá vec, ktorá mi to došla, je Terraformars. Terraformars momentálne mám prečítanú na 6. zväzku, som to čítal včera. Už som sa s tým troška mohol aj pohnúť, že a napísať aj nejaké recenzie na web, pretože to je fakt skvelé. Terraformars stále vyhráva v tom, že, aby ste teda videli aspoň obálku, Terraformars stále u mňa vyhráva v kresbe a je definitívne kráľ v prekvapení, pretože keď to budete čítať, tak zistíte, že akože fakt tam sú tie prekvapivé momenty tam strašne vyhrávajú a ten autor sa strašne s vami hrá, ako fakt čítate, potom pretočíte ďalšiu stránku a tam je úplne taký mindfuck, ktorý by ste nečakali. No a toto sa mu darí každom zväzku, takže aj preto sa troška teraz bojím v tom tu listovať, aby som nenarazil na niečo, čo nechcem vidieť, ale tak aspoň nejakú tú obálku, ako tá kresba, tá je fantastická. Volúnko teda má prvýkrát takú tmavo-fialovú farbu, osmička, švábik, Terraformars zadnú stránku, hej. Furt je to krása a furt ma to baví, takže som vedavý, kedy to upadne a kedy sa to pohne trošku ďalej. No, tu máme ďalšiu Terraformars, tentokrát zelenú, je prvýkrát zelená, som vedavý, kedy mu už dojdú farby, pretože tie ďalšie covery som si nepozeral, ja sa vždy na to teším, až to pozriem spoločne s vami s videami na videu. Na každom coveru je teda tá jedna postava, čo milujem, tá jednoduchosť, tu furt hovorím. Strieborná, švábik a zadná strana jednoduchá. No a tu je vždy proste obrázok. Troška je problém akorát s tou Terraformars, že keď si to proste chcete dať do tej knižnici, tak to tam tak, no, jak to povedať, vyčneva zvláštne vždycky. Vo všetkých smerov, dopredu, do výšky, dozadu, proste 3D, všetko. No, strašne rýchlo. No a teraz sa zase konečne vracame k 9. Teda k zlatej farbe, ktorá už bola predtým v 6. volúmku a 6. volúmko, alebo 6. zväzok bol úplne epický, úplne super. A tak dúfam, že zlatá farba bude vždy niečo znamenať, že to je proste skvelé, takže sa fakt teším aj na túto devinu. No, zase klasika a zozadu. Skúsime nejakú kresbu, niečo, kde si proste niečo nespoilím. No, už som si spoilol, nevadí. Nevadí. Hej, ty vole, tam je meč, tak to je epické. Tak na to sa teším, ale nechcem vám to ukazovať, pretože chcem, aby ste to kupovali, chcem, aby ste to čítali, lebo to je úplne fucking séria a momentálne máme aj Hider, Terraformars, tam proste fucking Cockroach, takže proste do toho choďte. No, to ja si ešte, ešte tu máme jeden. Tak 47, teda preberiem, aby sme nepovedali. Mám tu ešte jeden, také prekvapko. Momentálne som s One Pieceom na 46. volúmku a tu prichádza 71. No. Zrovna to je také niečo medzi, že tam je proste tých postav veľa, ale mám rád tieto panelovky. A keby tu nebol tento zbytok, alebo teda vôbec nikto z nich, akože z tých slamakov, tak by som bol z toho fakt nadšený, pretože tieto panelovky sú super. Ale proste neviem, je to také zvláštne. A hlavne toto tu, to je také, neviem, jak proste úplne farebne divne zladené, akože chápem, že asi s týmto tu proste zlúfim, ale ten ramik taký, no, neviem, divný to je. Každopádne, z boku to vyzerá fajne, tak hovorí pán Výška. A zozadu zase, proste strašne veľa toho. No, prečo to je 71, keď pridal som s One Pieceom na 46? No, logické to je kvôli tomu, že, čo to je, myslím, že v oktobri, 4. oktobra vychádza vlastne tretí One Piece box set, na ktorý sa určite spolu pozrieme pri unboxingu. To budem prvýkrát rozbalovať s vami na videu, takže sa na to teším, jak to bude vyzerať. A už je teda aj potvrdené, že čo tam bude, neviem, čo som to hovoril už predtým. A ako myslím ten bonus, tak bonus tam bude crossover s Dragon Ballom a neviem, či náhodou aj Toriko tam bude, ale neviem. Ale bude to mať 40 strán, 48 a bude to také maličké. A takže fakt by som uvítal radšej, keby tam bolo niečo iné. No. Takže preto vlastne teraz pokračujem s One Pieceom od 70 jednotky, pretože ten One Piece box set bude obsahovať volúmka 47 až 70, čiže až po začiatok Dressrosy. No, po teda prvú kapitolu. Myslím, že to končí s prvou kapitolou z Dressrosy 70. volúmko. Pretože toto iba začína, keď proste vystúpili na Dressrosy a tešia sa na to, že čo tam bude.
Dobre, to máme teda pre dnešný unboxing asi všetko. Ja dúfam, že ste už začali kupovať viacerí tieto volúnka, ak teda nemáte problém s angličtinou, ak máte problém s angličtinou, tak dúfam, že idete do krvi, pretože od krvi nám stále tiež niečo hodí. Recenzujeme to či už na videách alebo na webu. A na Audionoid Skill inak ďakujem za pozitívny feedback, že to bola prijatá tá recenzia v pohode, aj keď tam chýbal Kuba, ktorý to nechcel so mnou natočiť. Ale každopádne máme dobré video, alebo teda dobrý záber do bloopers toho, takže na to sa určite tešte na konci roka. Jak to už to pravidelne vychádza 3 roky po sebe. A to je asi všetko odo mňa, takže proste kupujte, čítajte, dajte vedieť, či posielate fotky na page na Facebooku, aby sme vedeli, čo kupujete, prípadne možno, ak kupujete niečo iné, než my kupujeme, tak určite nám to pošlite, ja sa rád na to pozriem, že či sa mi to náhodou neoplatí, alebo aspoň sa pozrieť na prvé vonko. Takže zatiaľ čus a vidíme sa niekedy inokedy. Čaute!